Ahojte, vítajte pri ďalšom videu a tentokrát to bude tag, konkrétne teda Sweater Weather tag. Videla som ho u mnohých iných youtuberiek aj tento rok, aj minulý rok a tak som sa rozhodla natočiť ho aj ja. Chcela som vám natočiť nejaké líčenie na jeseň, ale keďže mám opár, tak som sa rozhodla radšej pre niečo takéto. Otázky do tohto tagu som vyberala od viacerých youtuberiek a blogeriek, ktoré som našla a snažila som sa nájsť tie otázky, ktoré sú zaujímavé a mohli by byť teda zaujímavé aj pre vás a tak mi nejak z nich vyšlo týchto 13. Aká je tvoja obľúbená sviečka alebo vôňa sviečky? Čo sa týka sviečok, tak ja teda veľký maniak na sviečky nie som, ale moja sestra a moja mama teda sú. Ja som tento rok kúpila do obývačky jednu sviečku a tu som sa teda rozhodla vám ukázať. Je to táto sviečka od Breeze, už teda končí, ako vidíte. Nie je tu nejak ani napísané, že aká je to konkrétne sviečka. Je už taká vianočná. Cítim tam nejakú takú škoricu, možno aj trochu vanilky. Bola už teda aj vo vianočnom obale, takže to nie je konkrétne jesenná sviečka, ale už zimná a vianočná. Ale veľmi bola príjemná, kým teda voňala, tak to bolo veľmi super, lebo prevoňalo to skutočne celý byt, takže Glide neklame. Čaj, káva alebo horúca čokoláda? To je teda veľmi ťažká otázka, ak mám byť úprimná. Ak by som to povedala len tak zo srdca, tak určite horúca čokoláda, ale nepijem ju veľmi často, lebo teda doma si horúcu čokoládu nerobím, ak teda už niekde idem, tak si ju občas dám. Ale čo sa týka tejto jesene, tak som začala byť ešte väčší maniak na čaje, ako som bola. Vypijem ich skutočne brutálne veľa a našla som jeden čaj, ktorý je úplne perfektný, a to teda Lapacho. Je to čaj, ktorý sa vlastne varí normálne, nie je tak, že sa iba zalieva horúcou vodou. A musím povedať, že som sa do neho úplne zamilovala, takže určite túto jeseň čaj a odporúčam Lapacho. Meníš svoju make-up rutinu na jeseň? No, či mením na jeseň, mením asi vždy, keď sa zmení počasie. Nie je to konkrétne, že proste od dnes je regulárne kalendárna jeseň, tak zmením to, ako sa budem malovať, to určite nie. Ako náhle sa začne schľaďovať, tak vtedy mám pocit, potrebu, že mám si trošku výraznejšie líčiť pery a aj oči, ale teda hlavne tie pery na jeseň, konkrétne za túto jeseň už úplne sa to u mňa prejavilo to, že musím mať vždy krásne tmavé pery a proste do toho som sa zamilovala túto jeseň určite. Ak teda nemôžem pery ako teraz, že mám dysfunkčné pery, tak teda tie oči to tak sa snažím nimi kompenzovať. Ale jednoznačne akože sa to mení, no. Ale nie je to iba na jeseň, je to rovnako aj na leto, aj na jar, aj na zimu. Očné linky alebo tmavé pery? Tak táto otázka súvisí s tou predošlou a už som na ňu v podstate odpovedala, ale ak by som si teda naozaj mala vybrať medzi očnými linkami a tmavými perami, tak je jedno, v akom ročnom období vždy vyhrávajú tmavé pery. Ja teda očné linky veľmi nemusím, nemám z nich nejaký prirodzený pocit a aj sa mi proste zle robia, mám také zvláštne oči, že musím mať občas úplne zatvorené, občas musím mať také privreté a proste kým docielim to, že na obidvoch očiach sú tie linky rovnomerné, tak mi to šialene dlho trvá. Tak určite teda, keď si mám z týchto dvoch vecí vybrať, tak určite tie pery. Aké máš obľúbené jedlo v tomto období? Teda všeobecne veľmi málo vyslovene obľúbených jedál a to z toho dôvodu, že som vegetariánka, takže nejem mäso a to, čo u nás v reštauráciách občas podávajú, je veľmi malý a úzky výber, ale aj tak musím povedať, že v poslednej dobe som si veľmi obľúbila pohánkovú kašu, ktorú som teda nikdy nejak ako asi ani nemala pred tým, ako som ju teraz začala jesť. To nedáva zmysel. Nevadí, proste ako malá som ju zrejme nejedla, alebo teraz to nepamätám a minule teda otec ma na ňu nahovoril a musím povedať, že je to fajn, je to také, príde mi to také jesenné jedlo, lebo je to teda také cereálne, je to teplé a dá sa to aj na slano, aj na sladko, úplne super vec, takže v poslednom období určite tá pohánková kaša. Ale ak mám teda povedať, aké je moje úplne najobľúbenejšie jedlo zo všetkých, tak milujem cestoviny na rôzne spôsoby a proste všetko okrem bolonských špagiet, lebo tam je mäso. Čiapky alebo šatky? Toto je veľmi taká zvláštna otázka, lebo pre mňa, keď je už zima, tak aj.
Jednoznačne to nejak nedelím a keď sa proste nedá výsť von, tak musím mať aj čiapku, aj šatku, aj rukavice, aj šál, aj termoprádlo. Keď sa nedá výsť von, no tak keď je taká zima, že už by ste von ani psa nevyhnali. Akože fakt, keď je zima, tak už mi je to jedno. Ale určite ako prvé začínam nosiť šatky, až potom čiapky. A čiapku, ak mám v období, keď nie je nejaká extrémna zima, tak je to skôr ako taký módny doplnok, nie ako niečo, že by to malo proste zabraňovať tej zime. Ale som pomerne dosť zimomrivá, alebo vadí mi to, keď je chlad, tak to nazvieme. Akože vydržím zimu, ale nemám to rada, keď mám niečo odhalené a je zima. Takže veľmi zavčasu začínam nosiť rukavice, veľmi zavčasu začínam nosiť šatky a aj čiapky. Ale určite mám radšej šatky ako čiapky a ich teda skôr začínam nosiť, ako som hovorila. Takže šatky sú mi príjemnejšie, takže z týchto dvoch volím určite šatky. Aký je tvoj must have look na nechty túto jeseň? V poslednej dobe, hlavne teda v tomto období, som si obľúbila tento lak na nechty od Miss Sporty, volá sa Metal Flip. Má takú veľmi zaujímavú farbu, takú neidentifikovateľnú, zlatú, červenú, zelenú. Mne sa hodí do toho jesenného počasia aj preto, lebo má tie farby tej jesene, keď vlastne tie stromy hýria tými rôznymi farbami, tak tento lak podľa mňa to tak veľmi pekne vie aj na tých nechtoch ukázať, že je vlastne jeseň. Ja vám ho skúsim takto ukázať, aspoň trochu. Naozaj neviem, ako na tej kamere tie odlesky proste budú, ale je úžasný, je úplne úžasný. Je to tvoj lak? Pre Boha, ospravedlňujem sa. Nie, to som si ja kúpila k tým topánkám. Prisahám, ja som si to kúpila k tým topánkám, čo mám na koncerty. Áno, lebo to je tá istá farba. Tak potom som ja mala taký istý. No tak to som mala taký istý, ale tento je môj. Je to môj lak. Dobre, ale to je jedno, proste je to jedno, ako je to lak. Ide o to, že naozaj tento lak mi pripomína jeseň a jesenné farby, takže preto je to určite must have lak na túto jeseň, aspoň teda pre mňa. Čiže teda musím povedať, že som ten lak asi kúpila už dávnejšie, ale znovu objavila som ho až teraz po dlhšej dobe, takže neviem, že či sa ešte dá kúpiť, a ak nie, tak budem budúcu jeseň veľmi sklamaná, lebo nebudem mať čo nosiť. Skinny jeans alebo legíny? Ťažká voľba, ale asi skinny jeans, lebo teda na moju postavu legíny nie sú veľmi lichotivé. A mám teda radšej, keď sa dajú normálne nohavice proste rozopnúť a klasicky ich môžem dať dolu a nie také tie naťahovacie. No, proste mne sa to nepáči, a teda také legíny tak len na doma a určite skinny jeans sú lepšie na takéto bežné nosenie. Mne neprídu legíny ako proste normálny outfit, alebo teda časť normálneho bežného outfitu na vonok. Ak sa niekto v tom dobre cíti, tak je to úplne v poriadku, ale ja teda nie. Ja si v tom nepripadám normálne. Aký je tvoj najobľúbenejší sveter? Čo sa týka svetrov, tak ja ich mám všeobecne veľmi veľa. Mám rada veľké svetre, do ktorých sa môžem zabaliť ako do deky proste. Ale môj najobľúbenejší sveter je určite tento biely, ktorý som kúpila už pred viacerými rokmi, neviem ani povedať pred ktorými. Vidíte, že už sa teda veľmi nedá nosiť, je strašne spratý, má všelijaké čierne akože špiny, flaky a po sebe. Bože, strašne mi to je ľúto, ale teda musela som ho už vyradiť. Nemám to srdce ho vyhodiť a neviem, či ho vôbec niekedy vyhodím. Tak kúpila som ho v Orsay, ako vidíte na výsačke. Nepamätám si, koľko stál, lebo takto to vidíte na výsačke. Hej. Nepamätám si, koľko stál už, lebo teda naozaj som ho kupovala dávno. A bol môjim najobľúbenejším svetrom a určite ostane v mojom srdci navždy. Čižmy alebo Axe? Tento výber je veľmi ľahký pre mňa, jednoznačne čižmy. Ja som mala Axe len asi jedný v živote a tak sa mi vyčaptali, chodila som ako babka. Ako keď chodia také tie staré babičky s tými chodítkami, tak som si pripadala. Nevedela som v tom chodiť, proste naozaj mala som ich asi dvakrát, potom úplne prestali držať tvár a boleli ma z nich nohy, no to bolo proste niečo hrozné.
Možno ak by som si kúpila nejaké kvalitné, naozaj také, že drahé, kvalitné, lepšie, tak možno by sa mi toto nestalo, ale teda v tých mojich sa mi to stalo veľmi rýchle. Bola som z toho sklamaná, lebo sa mi to páčilo, ako nosí sa to, je to taký štýl a teraz to všetci majú, ale som z toho už tak znechutená, že už by som si určite nekúpila žiadne takéto papučky. Takže jednoznačne čižmy na jeseň. Čo máš na jeseni najradšej? Tak toto je veľmi ťažká otázka. Čo sa týka jesene, tak mám možno najradšej to, že sa začne skladovať, lebo teda nemám rada leto, nemám rada teplo. A to, keď už môžem chodiť oblečená v dlhých nohaviciach a vo svetri, je pre mňa úplne ideálne. Takže to mám veľmi rada na jeseni. A tiež mám rada na jeseni, ak je jeseň pekná, nie je upršaná, tak tie farby a to vlastne, aké je svetlo a všetko. Takže skôr tak akože tie prírodné javy, ktoré sa dejú, tak tie sa mi páčia, tak asi to mám rada na jeseni. Nice song tejto jesene. Túto otázku som našla v dvoch verziách. Jedna bola taká, že aká je vaša najobľúbenejšia piesň, ktorá vám pripomenie leto. A teda počúvate ju na jeseň. Pesnička, ktorá pre mne pripomína leto, je All Summer Long od Kid Rocka. Neviem, či som mu nepo toto meno, ale asi tak sa volá. To je pieseň, ktorá proste pre mňa znamená úplne, že leto. A druhá verzia bola vlastne, ktorú pieseň počúvate najviac teraz, na jeseň. A teda konkrétne v tomto období. No tuto jeseň mám obľúbenú pieseň Black Dog Barking od Airborne. Teda ujíždím už celkom dlhú dobu a asi túto jeseň a túto zimu bude pripomínať ešte dlho, dúfam. Aká je jeseň tam, kde žiješ? Tak žijem teda na severe stredného Slovenska a naša jeseň je momentálne veľmi upršaná, ale v posledných dňoch akože bola fajn, ale no v globáli, ak to mám povedať za to, čo si pamätám, tak väčšinou na jeseň prší a nie je veľmi pekne, ale ak sa vydarí počasie, tak musím povedať, že jeseň mám veľmi rada a tým, že žijem tu, kde žijem a máme tu veľmi veľa okolitých lesov a tak tá jeseň je naozaj veľmi farebná a veľmi pekná. Tak to je všetko z dnešného Sweater Weather Take, dúfam, že sa vám to páčilo. A dajte mi vedieť, že či máte nejaký nápad, že by som mala niečo natočiť, ešte nejaký iný tag alebo niečo také. Chcela by som od decembra začať točiť veci už týkajúce sa Vianoc, tak dúfam, že sa mi to podarí a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!